Páni sa v každej pozícii po dvoch tak zaujímavých príspevkoch venovať sa pár myšlienkami stavu školstva. A príspevok som nazval krízový stav slovenského školstva a možné východiská z krízy. Vzhľadom na tú krátkosť času, je to len tak dozorite sa vyjadrovať. Čiže dôvodu asi toľko. Je slovenské školstvo ozaj v kríze? A čo je kríza? A to nám odpovedá povedzme aj slovných slov. A je aj kríza, čo sa týka bezpečnosti štátu, formovaná legislatívnou zákone. Z printových i elektronických médií na Slovensku, ktoré pracujú podľa princípu zlé správy, sa občas dozvieme o negatívnych javoch v základnom, strednom i vysokom školstve, ktoré splňajú znaky krízy. Sú to však javy ojedinelé, ako vyplynulo z ojedinelosti mediálnych správ, alebo je školstvo ozaj v kríze. Jednodňový individuálny výjazdňový štrajk z pracovníkov školstva v tomto roku akcentoval dlhodobo neriešené problémy základného a zimného školstva. A nebol to prvý štrajk. Nášho prednáška, ako som povedal, je ambiciózny, no v danom časovom intervale nie je možné ho čerpať. Takže otázka je, kto môže poskytnúť vyčerpávajúcu odpoveď, teda komplexnú, širšiu a lepšiu analýzu negatívnych javov v školstve. Kto by to mal vypracovať a následne kto by mal realizovať. Je nesporným faktom, že inteligencia je rovná a vysoké školy sú riadňami inteligencie. Úlohou inteligencie je okrem iného zachovávať si schopnosť sebareflexie a byť tým potrebným kolektívom spoločenstva. V tom je inteligencia nezastupiteľná. Takže v ktorej časti otázky vypracovania analýzy je kompetentná inteligencia, najmä tá pracujúca v oblasti školstva. Otázkou je, aká je táto inteligencia a aká je vôbec slovenská inteligencia. Slovník cudzích slov charakterizuje inteligenciu a rozhoduje tam intelektuálna, vzdelanca rozumovo vedecky a teoreticky pracujúceho a inteligenta ako vzdelaného človeka, ktorý zvyčajne vyšťaný počuje. Podľa môjho názoru príslušník inteligencie by mala byť harmonicky rozvinutá, kultivovaná osobnosť, u ktorej je v organickej jednote a vyvážene zastúpený odborný profil a širší kultúrno-civilizačný background. Tento problém existuje aj v inteligencii euroatlantickom priestore, na ktorý upozornil Rutherford Shea a úspešný novelista Sylvie Snow. Pri absencii tohto backgroundu môžeme takéto osobnosti označiť pokojne pojmom, ktorý bol studeckým protestom západnej Európe v 68. roku, ktorí mali hlboké znalosti bezprexovných odboru, ale mali krátke na očiach, že sa týka toho backgroundu, použili pojem vastidioten. Uvedené definície intelektuála, ktoré sa nachádzajú v tých slovníkoch, encyklopédiách, neuvažujú etický rozmer vzdelancov, čo je podľa môjho názoru závažný nedostatok týchto charakteristík. Pýtajme sa, je etický rozmer jednotlivca vrátane príslušníka inteligencie závažný? Podľa mňa áno, je podstatný. Preto premýšľajúc o výslednejšej charakterizácie vzdelancov, navrhujem zaradiť aj humánne etické a odborné etické kritérium. Ich zahrnutie umožní výslednejšie a objektívnejšie rozšíriť vzdelancov do nasledujúcich skupín. Prvú skupinu, tam patrí intelektuál. Je to človek, ktorý sa dopracoval v podstate veci a rešpektuje oba druhy etických noriem. Druhý je inteligent, ktorý klže po povrchu, no rešpektuje oba druhy etických noriem. Tretí je polointeligent, ktorý klže po povrchu, toleruje porušovanie humánnych i odborných etických noriem, no sám ich neporušuje. Štvrtá skupina, to by sme mohli použiť pojem pseudointeligent, klže po povrchu, nerešpektuje ani humánne, ani odborné etické kritéria, básnu na svet a nauk.
je tu nám ešte jedna vrstva vzdeláncov, ktorí v trojhodnotovej stupnici schopnosti dosiahli tú najvyššiu. Prvý stupeň je schopný, druhý veľmi schopný, tretí všetkého schopný. A túto skupinu sme mohli pokojne nazvať anti-inteligenti alebo inteligenti. Skupiny 2 a 5 tvoria deformovanú deviantnú inteligenciu. V súvislosti s inteligenciou súvisia aj problematika elitných nedeformovanej inteligencie. Elite patria jednotlivci, ktorí dosiahli v svojej oblasti pôsobenia nadpriemerné pozitívne výkony. Vysoké školy sú riadne inteligencie. A tá je úroveň inteligencie na vysokých školách, ktorá vychováva novú inteligenciu nového národa. Je potrebné si uvedomiť, že úroveň študentov i učiteľov je daná úrovňou univerzity a úroveň univerzity je dominantne daná modelom. Aká je realita inteligencie na Slovensku v porovnaní s navrhovaným rozšírením? Samotný život v euroatlantickom priestore, vrátane počítačských štátov, dokazuje v podstate rozpakného podvedenia inteligencie. Z toho potom rezultuje otázka, ako relatívne i absolútne početné tieto skupiny na Slovensku. Asi sa zhodneme v tom rámci stavizmu, že máme na Slovensku najmenej príslušníkov, ktorí najvyššie vysokých intelektuálov. Istý vzdelaní sa vyjadril. Kvalita inteligencie s úrovcov, vrátane morálky, prežíva len to a tam ako dávny relikt mnohých jednotlivcov. Má to svoje historické korene a tisíckové diela, tieto odpovede sú dielo Lajčiaka, slovenská kultúra, docenta Baníka o dialektickej podstate slovenského konvencionalizmu a posledne dielo profesora Makoša, intelektuál a pamiatka. Ako mi povedal, aj toto dielo posledné širšie propasu slovenskej inteligencie. No, komplexnejšie definície školskej problematiky boli venované ojedinelé štúdie. Spomenieme len v kultúre cenzurovanú štúdiu s názvom absolútne vysokého školstva, necenzurovanú slovenských pohľadov pod názvom absolútne vysokého školstva na Slovensku, Slovenská fakulta úrovne inteligencie. No a v jednom zborníku v Nemecku sa objavila štúdia Deformation des Slowakischen Hochschulwesens v roku 2005. Pokusom o vyplnenie tejto medzery obsiahla kniha kritických reflexí s názvom Absolútne vysokých škôl a inteligencie na Slovensku s podtitulom Z vývoja európskych vysokých škôl vedenia a inteligencie, ktorú autor vydal svojím nákladom v roku 2011 a uzeral svetlo sveta vďaka vydavateľskému spolku slovenských spisovateľov. Vzhľadom na vyčerpávajúce povedanie tejto problematike budem ďalej stručnejší, ale uvediem aspoň po vete podobe tak recenzných postupov. Recenzent, ktorý je doktor v oblasti medicíny, akcentoval slovami. Druh čitateľa sa ponúka monografia, ktorá je obsahom v slovenskom písomníctve ojedinelá, celkom nová. Autor v nej prezentuje rozvoj kultúry od antiky po dnešok. Úroveň jednotlivých kultúr a možnosti vzdelávania porovnáva v jednotlivých epokách so starom Slovenska v súčasnosti hlavne na Slovensku. Recenzent, ktorý pracoval v oblasti histórie školstva, ju charakterizoval. Publikácia prináša pozorovný priam panoramatický pohľad do minulosti školstva, zvlášť vysokého, a to v európskom i slovenskom kontexte od staroveku až po súčasnosť. Popri recentných posudkoch, ktoré sú nepovedené, môžeme si poslúžiť aj vyjadrením ďalšieho vzdelanca a intelektuála. Tvrdí, kniha má charakter encyklopedického diela, v ktorom čitateľ nájde taký kvantum konkrétnych a vecných údajov z oblasti vzdelávania, školstva a vedy, aké by zhodla naše po desiatkách hodín vyhľadávania v inej odbornej či encyklopedickej literatúre. Kniha je mimoriadným a mimoriadne ponúkujúcim dielom, ale mala by vyvolať aj mimoriadne reakcie kníh, ktorých mieli sme zainteresovali svoj tvár a svoje skutky. Preto by mala byť pokiaľ možno zvížiť si každého slovenského intelektuála a prinajmenšom aspoň na každého učiteľa nevypísať Slovensku. Redukovať fakty a nepostaviť otázky, nehľadať východiska nemá veľký zmysel. Spomenuté knihe kritické reflexie sú zahrnuté aj otázky a odpovede. Teda k tomu krizovému stavu škôl. Skúšne, učení sú
interné a externé. Interné. Skôr devastujúca strata akademických, etických a iných hodnot. A to nie len učiteľov, ale aj v celej vertikále riadenia školstva. Vysokého vedúceho katedry až po najvyššie pozície. Byzantským spôsobom zavedený do spoločnosti po roku 48 ako bol kontaminovaný celú spoločnosť. A tak nie je tým, že vystavili sa veci, ktoré sa nediali ani 50 rokov. Druhou je výrazný pokles kvality vedenia a kvality vôbec. Treťou je strata pána. Štát, na rozdiel štátov západnej Európy, sa vzdal svoje nezastupiteľné usmernice a konečnej funkcie školstva. Ale nie len v ňom. A tragickou skutočnosťou je, že po roku 89 sa na čelo dostala nešťastná a nekompetentná skupina ľudí, ktorí na ľudí vyberali sa na, postupne sa vykonovali a obklopili podobnými, obklopili sa podobnými a postupne sa ešte dlho pozitovali. Vzhľadom na to, že mi čas uplynul, tak som sa nedostal, ale kto by mal záujem, tak na požiadanie mi môžem text prednášky poslať elektronickou formou. Ďakujem za pozornosť.